lavička zlyhala. Dnes je tu ale nový deň, nový zápas a Nóri si budú chcieť pripísať prvé body v stretnutí s Dánskom. To už jeden duel zvládlo. Na tomto turnaji porazilo Rakúsko, na konte má... Ale spoluhráč nevidel a už potom už bolo neskoro. Ale videl sa pred brankovom priestore Nóri a za pukom sa ešte naťahoval Vikingstad. No, ožívajú dánsky fanúšikovia, ktorí teraz... hodnú chvíľu museli trpieť a vyčkávať na to, čo sa udeje pred ich bránou. Zuccarellos, výborný spracovaním a krásnou asistenciou. Gól! 1-0, Francek Nigord. Čas 27:45. Tak teraz parádna akcia Zuccarella. A až na ten jeden samostatný nájazd, ktorý mali pri vlastnom oslabení, nám nič neukázali. Ešte raz nádherná príhrávka, gól Michal. A takticky to podľa predstav nevychádza. Dykov stále ostáva Fráňa, až teraz tu už bude hra Baba. Na ľade 6 útočiacich korčuliarov dánskeho týmu a pred nami posledná štvrť minúta. Trupu nezískal, ten smeruje do brány, Norsko dnes zvíťazí. Tak teraz neviem, Dáni boli nasťahovaní v útočnom pásme a ten útočná potom chýba. Vlastne Nóri získali puk a dostali sa do dánskeho obranného pásma a zdržovali hru. Za českú reprezentáciu. No a Dáni si po tomto zápase myslím si, že budú môcť len a len spýtovať svedomie. Určite. Nóri dneska zaslúžené. Boli aktívnejší, boli lepší až na pár náznakov.